Dobrý deň. No, dobrý zdravičko, jaké fajn auto. No čo sa deje? Hľadám jedného pána. A zlom alebo dobrom? V dobrom, takého počiernejšieho. Vysoký pán, počierny. Počerný, vysoký. No, ja neviem, že o čo ide, je voľaký prúser, lebo taký u nás nerobí. Není prúsel, ako robil mi jedno auto a to auto je perfektne spravené. Chcel som mu poďakovať. No, tak možno, že by sme voľakého našli, ale u nás tuším nikto taký tmavší, úplne Taký tmavší. taký tmavší pán. Akože, jak by ste sa museli poďakovať, lebo to, A však ja neviem. Fúha. bol ako Tak takto. ideme ho nájsť, lebo on tu je, taký tmavší tu robí, teraz som si spomenul. No nič, idem ho pohľadať, hneď som tu, dovedem ho. Dobre, okej. No halo, kde si, po celý deň ťa hľadám. Vedúci, už idem. Vysoký fešačisko, kde si? Vedúci, Lebo hľadajú ťa. idem. No, máš tu návštevu, tak poď, podľa mňa sa Idem. potešíš. Čierneho, vysokého hľadajú. To tak som ja. Však ja som hovoril, že u nás taký robí. No tu je ten fešačisko, Dobrý čo ste ho vedúci, hľadali. Ja hľadali som ste vedel, že ma. u nás robí taký tmavý. Dobrý. Jak posluchávaťašik? Poslúcha. Že ste ma hľadal. Áno, Čo treba? dobre ste spravili, dobre odvedená práca. Došiel som sa poďakovať. Majsterko, od nás len dobré auťaky odchádzajú. To je pre vás. A to ste nemusel. Pekne, fajnovo. Vedúci, dovolenka dá sa dneska? Dá sa, však dá takú kopu peňazí, akože určite sa dá. Potreboval by som voľaké papírovačky, mám. To není všetko. Čo? Súvnite, chlapci. Ty kokso. A čo, vedúci, toto tiež na robotu? Nie, to je to prekvapenie pre vás. Dyk vrtačky? Za dobrú robotu, dobrá práca. Majsterko, nesrandujte. Ďakujem. To je moje? Všetko je moje? Všetko pre vás. Vedúci, hoci kedy pre vás. Kľudne zavolajte aj všetkých z rodiny, kľudne. Dobre. Budeme Posnažím sa tešiť. Posnažím. Majsterko, dovi.